Čaute, čaute, moje meno je Ranko a ja vás vítam u nového videa z hry Dusty Trip. Dneska vyskúšame si zahrať Dusty Trip. Ešte som to nehral, takže neviem, ako sa to hraje. Máme kolesa zobrať, aj máme deťku autu. Tak, super. Čo robí typek? Tak. Dobre, super. Ešte tu mi ukazuje pomôcky, tak to je dobré, to je super. Tak, toto tiež otvoríme. A nie toto. Zoberieme koleso. No dobre, máme koleso. Tu má typek dvere. Tak. Tu dáme koleso. A ideme si po ďalšie kolesa, aby sme ich tam dali tiež, tak poďme na to. On čo robí ten typek? Skúsime sa dostať na asi na 5000 metrov. Alebo však i na 10 000, však uvidíme, že ako na tom budeme. No dobre. Ja mám tu koleso, ale... No super. Tu... Aha, no dobre, som rád, že mi takto ukazuje na začiatok, že ako, jak. Tak, dobre. Máme motor. Tak. Ešte by sa si to hodilo natankovať. Tak, toto dáme dole. A tu mi treba... Tu je to na zemi. Aha, to má tá typka. No dobré. No. Ona čo robí? No, dobre. Door. Kde sú dvere? Aha. Dobre, tu máme dvere. Čo, keď dám Z? Ale počkajte, nám treba dvere. Ako, ich mám v ruke, hej. Ale, kde idú? Aha, tu. OK, máme prvé dvere, to je super. Aha, tu sú všetky. Tak ale máme tu asi iba my dvaja. Tak nie. Dobre, tieto dvere... Nič. Kde sú? To čo som urobil? Aha, tu sú dvere. No dobre, tak ich zoberem. A tu máme dvere. Tak, super. Ale počkaj, no tak zoberieme dvere. No, ale... Ach jaj. Tu moji teammate nie sú veľmi dobrí, tak ako aspoň takto vyzerá. Tak ja vyskúšam tu dať tie posledné dvere. Nie. Tak, dobre. Ako to ide auto? Kam oni natankovali? Oni nenatankovali. Kde je benzín? Oni čo urobili? Aha, dobre, tak ja idem natankovať. Dobre, počkajte, iba tu chce dať čo moja sestra, tak počkajte chvíľu. No dobre, choď. Nekamo, čo robíš?
No. Nenestartovali auto. Kam oni čo robia? Čo sa mi deje? Čo robíš? Zavri dvere. No mne ide auto. To prečo? To je ťažké. Dobre. Tak počkajte chvíľočku, ľudia. No neviem, že ako nám to pôjde, ale neviem. No dobre. Už začína byť tma. Čo robí? Však. Kamo. Prosím, nech to ide. No to som dal ručnú. Kamo, čo urobil? Daj dvere. No. To prosím, kamo. Dobre, kašleme na ňu. Dobre, ideme. Kamo, ale nerobí somariny. No dobre. Sa otočíme ešte ku nemu. Dobre, odišiel. Nie! Kamo! Nie, dawaj! Nie! OK, typka tu nasadla, lebo ja neviem, čo robí. No poď a zavri. Zavri dvere. No dobre. Čo robí? Aha, on je na aute. No dobre. Ideme mega pomaly, no dobre. Chvíľku počkajte ľudia, lebo mi niekto volal. Tak počkajte. Kamo, ľudia, pozrite, on čo robí? On tu kolesa montuje. Že nerob. Potkan jeden. Nie. Čo som urobil? Kamo, on ma začína zlostiť. Však. Že nech to lívne. To by mal dostať ban, typek. Nerob! Kamo? To čo je? Dobre ľudia, tak. Toto ja nechápem teraz, počkajte. Dobre, ach jaj, to čo je? Tak, to sa asi nedostaneme preč, tak bohužiaľ. Viete, čo to asi znamená. Že čo robí? Čo robí?
Kamo, čo robí? Uvidí, kamo, jemu ho zoberem a... O, davaj! Poď. Dobre, nás tu naháňa typek. Dobre, není benzín, ľudia, tak. Prečo? Ups. No dobre, ľudia, tak toto už bude koniec videa. Ak by ste chceli pokračovanie, tak napíšte do komentáru, ale už tu bez týchto tu typkoch, ktorí ma veľmi, ale že veľmi štvú, tak ak sa vám video páčilo, tak nezabudnite dať like, odber a zvonček a uvidíme sa u ďalšieho videa, tak zatiaľ ahoj!